Musím povedať, že vek sa prejavil na ňom, ale ostal verný svojej povahe a svojej povesti až do konca. To znamená, život krásny, život je hračka pre neho. Mal som asi 15 rokov, keď som bol prvý raz na Polane a s nebojím otcom, keď na Polane sa páslo dobytok, jalovina, a tam bol pastier Osadský. Tak sme tam boli prvý raz a sa mi to veľmi tam zapáčilo, tá Polana, že som potom tak troška mal tie hory veľmi rád. No, spomienky na Petra Triznu sú veľmi pekne príjemné. Volali sme ho Petrik alebo Starý pán. A dnes sa vybavuje tak z takých niekoľkých pohľadov. Poprvé to je jeho vzťah k horám, k prírode, či to boli naše hory, Červenec. Ďalej si spomínam na neho, že mal veľký zmysel pre humor, bol za každú srandu, dá sa povedať. V roku 1935 som mal 13 rokov a v tej sa stavala prvá chata medvedzom, ktorú stavali učitelia, notár Tolt a ostatní. Tak tí si ju postavili medvedzom preto v takom krásnom malebnom prostredí, aby mohli tam cez prázdniny sa troška zrekreovať. Ale prišiel rok 1945 a vtedy nemecká armáda túto chatu, nakoľko tam boli Nemci, nemecká armáda tú chatu zapálila a chata zhorela do dna. Po tejto katastrofe prišiel ďalší rok 1952-53, keď sme začali stavať ďalšiu chatu na tom istom mieste, kde bola táto. A tá chata zase vydržala do roku 1968. Bol aj, dá sa povedať, spätý s bývalou chatou. My vezom, kde pravidelne cez leto od piatku do nedele teda chodil so svojou rodinou, so svojimi priateľmi a strávil tam pekné, pekné víkendy. A v ten čas túto chatu zase zapálili dvaja mládenci, ktorí išli do hory, dolinou a prišli tam a nechcia chceli prenocovať a tá, v tom ako nocovali tam blízko šporáka bola drevená ohrada, ktorá delila jednu miestnosť od druhej a tá sa chytila v noci a chata vyhorela. To bolo v decembri a chatu sme začali stavať potom o rok neskôršie zase v červenci. V červenci sa chata dostávala 1970 bola kolaudácia na prvej chati v červenci. Od roku 70 až do roku 2000, to je 30 rokov, sme chodili, tam služby sme robili, bolo nás okolo 50, čo sme chodili na služby a zároveň sme tú chatu zvraďovali a robili dobrovoľné brigády a dostali sme aj vláku podporu z tej poistky z tých 40 000, bola amortizácia 5 000, tak 35 000 sme dostali peniaze, čo sa tá chata v červenci stavala. Tady je peniaze, no. A medzi tým sme chodievali na Mních, ktorá taká tradičná lokalita to bola, a v Mníchu boli dve diery, čo zistili aj speleologovia z Mikuláša, tie dve diery. Ale údajne jaskyňa sa tam asi nenachádza, vyzerá to tak na také priepadliska.
Ja si na ňom spomínam ako na bývalého suseda, keď som ešte býval v starom dome. A on v tom svojom rodičovskom, kde jeho otec bol dlhé roky krčmár, bol to legionár, ktorý mal zranené oko, bol bez oka a ktorý dostal túto krčmu ako legionár. Slovenské národné povstanie začalo v auguste 1944. Ja som mal vtedy 22 rokov. No a potom, keď nás po Slovenskom národnom povstaní, keď to skončilo na Žiare, tak som sa dostal, sme chceli ísť na Oravu a sme sa nemohli dostať, tak nás Nemci chytili v Palovej vsi a vtedy nás potom šikovali do Ružomberka. To bolo, vtedy som mal 23 rokov. A do Ružomberka, do Sédria, tam sme boli zavretí 2 týždne a potom tam nás odsúdili a mali nás strieľať, ale nakoľko v tú noc, keď to malo prísť, keď nás mali strieľať, tak v tú noc normálne prišlo avízo do Ružomberka z Mikuláša, že všetky bez ňou naladujte do vagónu a pred frontom do Nemecka. Tam sme boli posledný transport, mesto zastrelenia, sme išli do transportu ráno a išli sme cez Bratislavu na Marchek, do Rakúska, do Lágra Štrasov. Na Lágri Štrasov nás rozdeľovali na nútenie práce. Niektorí na statok, my sme išli do Linca, do povrchovej bane na Rudu. V tom transporte som bol ja, Julo Rusko, švagor a Mišo Dikant, kamarát, traja sme boli. No a tam už potom z toho lágra nás rozdelili, sme sa nestretli, potom až po fronte, keď sme prišli domov. Som prišiel 30. mája domov, kde už aj nerátali, že budem živý, alebo že... Tak Peter Trizna bol taký organizátor turistického odboru, bol duša turistického odboru a on, by som povedal, celý život svoj zasvetil horám. Pani učiteľka Bednárová a tá bola veľká športkyňa, takže ja a Miloš Kapitán a Joch Kozák, tí dve sú nezvesní, sme prvý raz prišli do Vysokých Tatier a vystúpili sme v auguste na Kryváň. Keď sme na Kryváni boli, tak som sa pozrel do doliny Nevcerka, kde sú dva krásne trianske plieska. A vtedy ma to viac menej chytilo do tej prírody. Vtedy som sa tak zamiloval do prírody ako mládenec do pekného dievčaťa. Bol som na Medvedom chatárom v rokoch 1953 až 1968. Potom zase v červenci, keď sa chata postavila, tak ma zase zvolili za prvého chatára, čo som robil 2 roky, potom som robil ešte 3 roky. No a mal som k tým horám taký veľký vzťah, že som prakticky si zanedbával aj doma určité povinnosti a určité roboty. No ale hora ma tak zobrala, že som si nemohol som z toho vyjsť. Na Gerlachu som bol, mám 12 výstupov. Na Lomickom štíte som aj nocoval jednu noc. Tam som bol tiež viackrát na Lomickom štíte. Tak Peter bol zanietený turista, organizátor a dosť ťažko znášal, keď sme my v 63. zakladali oddiel a taký by som povedal dobrý chlapci, turisti odišli z turistického odboru, založili si oddiel, dosť to ťažko znášal, ale nakoniec povedal po rokoch, že je s tým uzrozumený, pretože aj jeho vnuk sa stal horolezcom a
bol na neho hrdý a pyšný. Ešte za zmienku stojí, hádam, taká veľká spoločná akcia, ktorá tak spájala i turistov, i horolezcov, a bol to prechodnosť, to prechod západných Tatier z Kasprovho vrchu do Červenca. Nám to trvalo 22 hodín a on to celkom zvládol. Viem, že dopredu mal už v niektorých sedlách vynesené podporné látky, ktoré potom niektoré našiel a niektoré nenašiel. No to vždycky hovoril, že to asi tie, čo nenašiel, že to asi svišťa alebo kamzíky našli. Doma píšem aj tri kroniky. Jedna kronika je rodina od roku 1800, kedy sa narodil môj praotec. A potom ďalšiu kroniku, ktorú píšem, to je kronika hasická za 120 rokov a tretia kronika je turistická za 40 rokov. Ináč mám v tom veľkú pasiu a vždy, keď som chodil aj dohor do Tatier za tých 50 rokov, tak som si vždy robil poznámky a v zime som si to potom písal do tej knihy, v ktorej sú aj fotografie a toto všetko. Takže to nechávam pre budúce generácie. Tak sa jedná o to, že ten človek sa volal Školník, má meno, tak ako každý druhý má meno. Školník sa volal, hej? A tento Školník mal nejakú vraždu a potom ho strašne žandári naháňali všade a po horách. No a jedno ráno mám on vyšiel odtiaľ z tej diery a išiel do Lopušia na studničku dobrať si vody. A nakoľko potom sa vracal, vtedy v ten deň akurát tí žandári, v maďarský ja, neviem aký boli, tak tí žandári ho stopovali. Tak za tou stopou, čo bola ráno bola rosa, za tou stopou išli a tak sa dostali do tej školníkovej diery a tam ho chytili. A tam potom už šikovali dole a tak. To celá taká vraja. To mohlo byť v ďalšom storočí, nie 1800 a možno aj 1700, neviem presne, ktorom storočí. Takisto bol výborný rozprávkár, mnohé príbehy sa dali počúvať aj viacejkrát. Ja som si ho zapamätal ako chlapa, ktorý mal všade so sebou ústnu harmoniku, tú pikolku, a na nej vedel veľmi dobre hrať, nielen melódiu, ale dokonca tak vedel aj zabasovať. Ešte aj teraz si spomínam na hit, na tango. Saigon, ty prístav krásnych žien, Saigon, a tak ďalej, a tak ďalej. To bolo jeho, v tom sa on žíval. Z týchto hôr našich krásnych, ktorý máme prakticky my, Liptáci, pod nosom. Prešiel som západne Tatry viackrát, aj non-stop sme robí v 75. roku. Z západných Tatier som prešiel do Vysokých Tatier a o Vysokých Tatrách som urobil 234 štítov. Ináč Vysoké Tatry majú 34 dolín, aj tie som prešiel. Trvalo mi to 50 rokov, vyše 50 rokov. No taký je v mojich pamätiach a takého si aj zachoval. Je to taká krása, také bohatstvo, ktoré my Slováci musíme byť na to hrdí. A ľudia utekajú do zahraničia a pod nosom majú naše krásne, pekné Tatry. Thank you.
O tej školní kodiere sa ešte inakšie hovorí, a to už nepočutím. Dobre. Šľúbko ho volajú, však poznáte Roberta, volajú. No, tak ten ukazoval na chate školníkov dieru. Lebo si, to, on bol školník prakticky, hej. A videli sa školníkov dieru, a keď povedal, že nevideli, no tak dal trenérky dole ukázať školníkov dieru. A vlatori boli zvedaví ešte, ale nevideli sme to, znovu to urobilo.